Neznášam vaše piko. Neznášam vaše piko. Tak tebe jebe, kamaráde. Teraz išiel starý kokot z výtahu, naprdzené tu je ako kokot. Fuj, jaký puch. Tak to ti jebe, chod do piče. A zakvičil, láska! Sa vyjebem, počkej. No, môžeš. Láska! Čo je? No. Ďau, do piče. Pôjdeš od auta a sadneš si. A čo mám povedať potom? Počkej. Že... Ja poviem a ty budeš nadväzovať. No, počkej. No. A čo si dáš? Ja neviem. Pyrohy? Som ti dal povedať, že ty chceš šešovicovú polievku. Milujem mandarinky. Čo ja tam budem vidieť? Juhu! A všetci ruky hore! Všetci, čo sú tu moje ľudé! Ruky hore! Nevadí, ak tu nefandíte. Ja zaspívam aj pred prázdnym publikom. Poď a nekúkaj sa do kamery, jebli. Tak nestačí sa kúkať do kamery, tak kúkam radšej hore. Do publika. Čau! Že máme vplyv zlý na deti, to vôbec není pravda, to si myslíš len ty. To ver. My youtuberi vôbec nemáme akože vôbec zlý vplyv na ľudí, máme radi deti, pozrite, bavia sa s nami. A idem spať. Však čo si povie, vidíš, že iba takto, že... No. A ty bože, čo to je? Čo to je? Že... To mi asi telefón, niekto mi volá. Víš, ja ten telefón zahodím do pičerci. Víš? Čakaj, mám to vytáhnuť? Čo chceš vyťahovať? Mám to vytáhnuť? To je telefón, víš, že zahodím do pičerci. Počkaj, kokot, hej. No, a one? Hej, počkaj. Bol som odísť na farmen, no. Že no, a tak rýchlo, čo si chcel, lebo... Počkaj, jak zmením oné. Počkaj. Hej, ja som omylom otočil kameru a teraz som natáčač a cítim sa divno. Tu už ty... Ja som si spomenul. Ja, aké som si najebal. Čo to robíte? Nice. Počuješ? Počkaj, zle to zapla. Zapni to. Už točíš? Áno. Kúkaj na mňa, že... A zaveri. Počkaj. Stopni to. Okay.